Včelári, poďte sa s nami zabaviť v našej veľkej vianočnej súťaži, kde môžete každý deň vyhrať darčekovú poukážku na 15 eur. A na Vianoce vyberieme zo všetkých súťažiacich jedného, ktorý získa hlavnú výhru. A v čom bude spočívať zábava? Každý deň pridáme video, v ktorom vám ukážeme nejaký včelársky produkt, ktorý samozrejme bude zamaskovaný. Vy budete musieť v komentároch uhádnuť, o aký produkt sa jedná. Na ďalší deň si odmaskujeme produkt, vyberieme jedného výhercu, ktorý uhádol a ukážeme vám nový súťažný produkt. A takto to pôjde až do Vianoc. A na Vianoce zo všetkých súťažiacich vyberieme jedného, ktorý získa hlavnú výhru. Hlavnú výhru sa dozviete už čoskoro. Poďme si teda ukázať prvý produkt. Nech sa páči. Zamaskovanú fotografiu produktu nájdete vždy aj v komentári pod videom. Tak poďte komentovať a hádať. Veľa šťastia a vidíme sa zajtra, pozajtra, vlastne až do Vianoc.